málo, tak verme, že príde ešte o viacej peňazí a myslím, že tento dvojkolec už by malo nahrávať. Že čo sa týka dobrých vecí, ktoré súvisia so športom, so zábavou a podporou aktivít voľnočasových tu na Barci bude viacej. Sledujeme akt prestrihnutia pásky. Podarilo sa, páni, ani pekne ďakujeme. Polčasovú prestávku využijeme na to, aby sa nás všetkých srdečne pozvali na predvolebný guláš poslanecký, nebo aj popolu, pivo, na zdravie. Milá moja, nešpekuluj nemudruj, veď začala sľubovať na ľubu. Poprvé som rád, ak tu máme aj tých, ktorí boli na futbale, že Barca dnes vyhrala. Neviem, prosím vás, pán Raši, Rišo, ako to znáša svokra, že Spišské Podhradie prehralo. Neviem, či viete, pretože tam sú korene práve svokry nášho poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Rišo, príjemný dobrý večer. Richard Raši je tu medzi nami. A mal dnes naozaj dilemu z toho dôvodu, pretože jedna časť rodiny je zo Spiša. Jeho srdce už viacej ho ťahne aj územný plán, to pani Zemanová by asi vedela viacej vysvetliť, už sem do Barce, pretože na jednej ulici sa zrazu ocitli dvaja poslanci. Ten druhý je v Barci už miesto príslušný niekoľkých to pár rokov alebo mesiacov, nikto iný ako Igor Sidor. Pekný dobrý večer. No a keď sa takíto dvaja chlapi skapčajú, keď sa dajú dokopy a podporí to aj aktuálny starosta mestskej časti František Krištof Kolumbus. Pekný dobrý večer prajem. Myslím, že pred mesiacom alebo dvomi aj ocino, ktorý ženil syna, dobre hovorím? A keď sa mýlim, tak potom sa ospravedlňujem, ale sledovali sme v novinách. Tak sa dokopy dáva, verím, že dobrá vec. My sa veľmi budeme snažiť tu na Barci, aby sa podarila dobrá vec aj na základe toho, čo sa chystá 27. novembra a ja viem, že vy všetci veľmi dobre viete, ale zás na druhej strane pred dnešným večer budeme šťastní, ak sa oddáte uvoľnenej a neviazanej zábave, pretože mojou úlohou je dnes večer medzi nami privítať tých, ktorí prišli k nám doniesť kus dobrej zábavy, privítať aj priateľov. Poprieť vám pekný večer aj s tým, že 16. novembra, 16.11. ideme ďalej v rámci výbornej zábavy tu na Barci. Verím, že príjmete pozvanie. Ale dnes večer, dámy a páni, milá mestská časť, vážení Barčania, návštevníci, kto prišiel medzi nás? Ty vieš? Nie, no. Isto Trišľák? Áno, presne tak, že dámy a páni, dovoľte, aby som privítal medzi nami skupinu Trišľák.